Ja mám inú zbraň, to robí inak. To ma Boris zajebal, no tak to si s ním vybavím po hre. V tom roku. Do píči. Konečne, Jesus. 4, 3, 2, 1. Ešte až som Počítaš? Ja si počítam oné poháre, čo mu zostávajú. Aha, cecky. Kde? Iná mapa, let's go. Kde v piči všetci sú? Piči. Ja sa to isté pýtam. Hore po schodoch! Au! Au! Kto si tak? Jesus, ja som slepý. Odzadu nie. Mám medipolky, no. Koľko vás tu je? Kto ma tak krásne vypálil? You got bamboozled. Ešte tu tvoje bambúzle, jebne ma z nich. Vieš, to je to, že dobre hitnem, ale ten fire rate... Síce mám rýchle prsty, ale aj ja mám limity. Rýchle prsty sú výhoda. No, nice. Nastavičko. Nice, guys. Sa chystám už 3 kola ísť na záchod, by the way, ale nejak mi to nevychádza. Tak nie, Jogit ma dal zozadu, klasik. Koncept najlepšie, ne? Yogi style. Yogi a šváby? Ja mám inú zbraň, to robí inak. Nemám. Damn to the woozle. Pokud, ale tam aj veľa, jebem na vás. Ja som dala kill, ja neverím! Diplom chcem! Peťa, alfa. Padla Betke hra, prajte si niečo. Vyhrať euromilióny. Alebo želám si Sugar Daddyho, ktorý mi bude dávať prachy a nič za to. To už mám. Rada nám Hej, server. do piči, ucho! Fúj, takéto vravy, vulgarizmy. Ale ešte nie po 10. stále, hej. Ja už som mal 10. Ja chcem byť Bear Squad, prečo som Tiger zas? Yogi Lebo Bear. si, že... Rar, A now. rar. Mnau, čo si od Trnavy. Otvorím dvere a som mŕtva, to je ako keby on je. No môže ma... Hej. To dopichala. Piči. Páľu, páľu. Mne neprebíjalo zbraň. To ma Boris zajebal, no tak to si s ním vybavím po hre. To máš... Poďte hádať Že sa musí dostať z tej vlastnej zbrane. Nehaj ma. Nula. Ja som ti skočil, halo. Hej, úplne. Yogi, Fortuna, vy si trúfate na Jasne, duo? že si trúfame, púšťaj. Ja, keď to nie je oné, tá agentúra, tak to je akože pre tu nejaký, že Fortuna? To je štvortuniak. Tak. Nice. Tu nejak na štvrtu. Ale kamaráti ma volajú Kalvo. Nice. Jesus. Ty mi to dopol. Kalvo v páde, to máš keď. Ale ty nie si alfa, alebo ty si omega. Hej. Sú tu nejakí moji ľudia. Nie. Ja to si volím dobre. Bola som v sandviči. Dal by som si sandwich. Kokot, koľkátí by si to mňa. Choďte do prdele s tými pensami. Toto je super. Má to hlave, what the fuck. Hľadím, čo ti dajú. Ale do boha však umri. Oh no. Do piči. Čo to je za movement, ale to preskočí. Ty čo si spravila? No však som ťa počkala. Nie, ten bol môj. Ako to sme sa dali navzájom? Si vidí. Robíte sa navzájom? Asi hej. Plakať budem potom. Dáni, čo papáme 22. pre Boha? Čo to je? Čo tlačíš? Polomáčané. Dala by som si takú polomáčanú. Sušenku pred očami. Ne, ku mne nie. Nechaj ma, prosím. Dobre. Mier, ďakujem. Ale že mier ako, že mier medzi nami dvoma. Kurvý, ma podrazil.
Ďakujem, manžel, potreboval som sa dostať z tejto škaredej pištolky. Málo má. Ty si škareda pištolu. Fuj. Nie. Áno, Nice. už tomu rozumiem. Do píči. Ako sa mám dostať do snajperky? A vyjebaný triple take. Rever, držím, alebo tapujem, alebo čo je? No tak to, Treba? to zase neskapal. To je... Konečne, Jesus. No, ja zabijem, tak som dead. No jasno. Konečne. Honča! Tak to je na ďalšie. Otvorím letko. No, hoď si bol pekne. Pekne, to 260. Dal by som si sandwich.